Ahoj, vítajte na kanáli 70 maj. Dnes sa pozrieme na to, ako pripojiť autokameru M800 k aplikácii 70 maj. Spustíme kameru do auta a pripojíme k nej napájanie. Ako vidíme, máme tu modrú LED diodu. To znamená, že sa musíme pripojiť. Poďme nainštalovať, prihlásime sa, spustíme ju a hneď sa objaví informácia pridať zariadenie. Klikneme na tlačidlo pridať. Kliknutím na tlačidlo napájania sa autorizujeme. Výzve nás na autorizáciu týmto tlačidlom. A už sme pridali fotoaparát. Vyberieme možnosť Európa. Zapnite Wi-Fi hotspot. Zapnutie. Hotspot Wi-Fi je zapnutý. Boli sme informovaní, že hotspot je zapnutý. Spýta sa nás, či sa chceme pripojiť. A teraz vyberieme poľský jazyk. Môže nás to preklopiť na túto sieť Wi-Fi. Potom musíme vybrať našu sieť. Sme pripojení ku kamere. V tejto chvíli sme pripojení k našej kamere, môžeme začať používať naše zariadenie, môžeme meniť akékoľvek nastavenia, pretože naša aplikácia je priamo tam, kde môžeme meniť nastavenia. Takto to teda vyzerá. Vidíme, že v tomto fotoaparáte máme aj hlasové príkazy. V aplikácii máme aj album, v ktorom si môžeme pohodlne prezerať naše záznamy. Ukončite album a pozastavte nahrávanie. Zobrazia sa nám všetky informácie. Tu predný fotoaparát, tu zadný fotoaparát ako rozšírenie. Teraz ju máme odpojenú, takže môžeme získať všetky informácie. Tu je predná kamera, tu je zadná kamera ako rozšírená. Teraz ju máme odpojenú, takže žiadne záznamy. Ukončite album a spustite nahrávanie. Tu, ak by sme mali kameru pripojenú, mohli by ste ju prepínať pomocou tlačidla. Urobíme aj aktualizáciu z aplikácie, ale to až v ďalšej časti. Uvidíme sa v ďalšom videu. Ahoj.